nový príletový terminál a časť odletového terminálu letiska Bratislava završuje celý projekt budovania nového terminálu letiska Bratislava. Zvyšuje priepustnosť, hodinovú priepustnosť terminálu na 1500 osôb a zároveň celkovú kapacitu 5 miliónov cestujúcich prepravených ročne. Očakávame, že tento nový terminál poskytne okrem naozaj parádneho zážitku cestujúcim aj rôzne uľahčenia na ich ceste za zážitkami. Či už je to bezplatné pripojenie na internet, alebo dokonca také detaily ako možnosť zohrievania mliečka pre tých najdrobnejších cestujúcich, až po využitie VIP salónika, no a samozrejme komerčnej infraštruktúry, ktorú ponúkame za bezpečnostnou kontrolou. Čo sa týka návratnosti, ťažko povedať, z akéto infraštruktúry, kedy bude návratnosť, pretože všetko záleží na požiadavka na leteckú dopravu. Letiskové terminály sa stavajú na dobu asi zhruba 40 rokov. To znamená, že tá návratnosť by sa mala byť zhruba tých 30 až 40 rokov takýchto infraštruktúr. Tento rok predpokladáme zhruba taký istý počet cestujúcich ako v minulom roku, to je zhruba 1,7 milióna vzhľadom na tú situáciu, ktorá je na leteckom trhu. Ale tým, že sme otvorili aj túto novú odletovú časť, tak je možné, že záujem leteckých spoločností o lety do Bratislavy vzrastú, ale ťažko tu niečo predpokladať do budúcnosti blízkej, aspoň teda. Vedenie ministerstva má eminentný záujem na tom, aby bratislavské letisko bolo veľmi dôležitým dopravným uzlom aj z hľadiska rozvoja cestovného ruchu na Slovensku. Pokiaľ ide o ďalší osud letiska, vidíme predpoklady pre rast jeho potenciálu. V tomto okamihu zvažujeme viaceré možnosti z hľadiska posilnenia riadenia letiskovej spoločnosti. Prichádza do úvahy aj spolupráca so strategickým partnerom. To, čo môžem povedať, neprichádza do úvahy privatizácia letiska. Financovanie je výlučne z vlastných zdrojov a z úverov financovania.